Ovplyvňujú probiotika sexuálny život? Probiotika nám určite ovplyvňujú sexuálny život, ale nie z hľadiska toho, že by nám zvyšovali libido, ale skôr z toho hľadiska, že ak sme žena alebo muž, ktorý trpí problémami, napríklad teda strávením, nafukovaním a po tom, čo niečo zjeme, sa cítime zle, sme nafuknutí, boli nás brucho, tak to psychicky ovplyvňuje zasa to, že nemáme chuť možno tak na sex, alebo sa nám do toho nechce, pretože sa necítime dobre, necítime sa príťažlivo. Druhá vec u žien, keď trpia rôznymi infekciami, ako sú tie vaginitidy, hej, čiže máme tie bakteriálne vaginózy alebo kandidózy a podobne, prirodzene to je sprevádzané nejakým zápachom, zlým výtokom, prípadne svrbením, štípaním, bolestivosťou, čo taktiež vo veľkom ovplyvňuje negatívne psychiku ženy. A teda tá žena sa nemusí cítiť dobre a príťažlivo a tým pádom to znižuje jej práve vlastne tú chuť na sex alebo všeobecne nejakú takú tú náladu, produktivitu. A teda vlastne tie probiotika sú z tohto hľadiska významné, pretože nám napomáhajú práve nastoliť spätne tú správnu mikroflóru v tej vagíne, teda pomáhajú nám udržiavať zdravie vlastne tej vagíny a taktiež nám pomáhajú vlastne pri tých črevných problémoch s trávením a podobne. Čiže z tohto hľadiska, takého opačného, ovplyvňujú teoreticky aj ten sexuálny život.